aj vo vzťahu k LGBT plus ľuďom tu dlhé roky sa vytvára atmosféra, že neviem to dokonca ani pomenovať jednoducho, že by nemali mať práva ako všetci ostatní ľudia v tejto krajine. A myslím si, že to taktiež malo vplyv na ten teroristický útok na Zámockej ulici. Kde sa berie táto choroba politikov, Matúš, ktorí v opozícii sa bijú za slobodné médiá a potom prídu do funkcie a trvá to možno týždne, kým otočia a sú na seba extrémne citliví. A teraz, aby sme to nefokusovali len na Igora Matoviča, lebo to nie je len on, ty si to spomínal, že to je taký folklór slovenský, ale zároveň napríklad vidíme, že predstavitelia Smeru normálne drukujú dezinfoscéne a zastávajú sa dezinfo radikálnych pravicových extrémistov. Aby sme to nefokusovali len na Igora Matoviča, lebo to nie je len on, ty si to spomínal, že to je taký folklór slovenský, ale zároveň napríklad vidíme, že predstavitelia Smeru normálne drukujú dezinfoscéne a zastávajú sa dezinfo radikálnych pravicových extrémistov, že ako keby sa zotrela už nejaká tá hranica toho, že čo už sa naozaj ako keby nerobí. Politici v nejakom bode prejdú skúsenosťou, že sú pod kritikou, že jednoducho médiá ich kritizujú. A zažili sme to naozaj, pamätám si to s Mikulášom Dzurindom, pamätám si to v svojej podobe a teraz nechcem to úplne porovnávať, lebo sú to trocha vždy iné. Oh, shit! Ja sa strašne bavím. Trp! Ty žumpa!